Ahojte priatelia. Dnes som tu s informáciami, ktoré ku mne teraz prišli ohľadom príspevkov na internete v rôznych skupinách. Keďže jednu moderujem, tak dosť často sa mi stáva, že keď sledujem niektoré príspevky a reakcie ľudí v komentároch, dochádzam k uvedomeniu sa, že sú dva druhy komentárov v príspevkoch. Buď také, kedy príspevok nás vyvolá aha moment a nedokážeme sa obrániť tomu, ako dáme komentár, alebo príspevok, ktorý vyťahne to, čo je v nás hlboko skryté a dáme komentár. Je to veľmi krásne vidieť na tých komentároch, kto čo v sebe nemá spracované, a ľudia, ktorí s príspevkom súznejú, väčšinou len dajú like alebo idú ďalej, pretože tomu rozumejú a už nevedia, čo by sa k tomu vyjadrili, nebudú spochybňovať informácie, ktoré sa k ním dostávajú cez druhých ľudí, pretože sami vedia, že to tak je, lebo sa s tým stotožňujú. Maximálne, ak cítia potrebu, tak niekoho podporia týmto lajkom. A myslím si, že tieto komentáre by sa mali nechávať, aby ľudia videli, pokiaľ nie sú také, že niekoho naozaj urážajú alebo dokonca sú vulgárne a neslušné, tak si myslím, že by sa mali nechať, aby bolo vidno aj pre ostatných ľudí to, ako niektorí ľudia dokážu reagovať na to, keď niekto trafí presne ich do živého. Aj to, ako niektorí ľudia, ktorí sa venujú ezoterike, ešte nemajú veci spracované a napríklad si nedokážu pripustiť, že nemajú spracované ešte všetko, pretože majú príliš vysoké ego. A tiež veľmi dobré spätne si tieto komentáre prečítavať aj sám za seba. Pretože aj v tom môžeme vidieť svoj postup, svoj pokrok, to, ako sme sa vyvinuli v určitom slede času. A napríklad veľmi sa mi páči, keď tieto komenty zostanú a nevymažú sa len pretože sa niekomu nepáčia alebo že ich niekto nahlási, pretože to je také slnečkárske. Tvárme sa, že svet je krásny a naivne si domnievajme, že taký bude. Ale to nám nepomôže spracovať naše tiene. Naše tiene nám pomôže spracovať na zrkadlenie a zrkadlenie môže nastávať aj na sociálnych sieťach, čo je úplne super, pretože keď sa pohybujeme v tejto oblasti, tak sa dokážeme rýchlejšie transformovať, hlavne keď sa nepohybujeme veľmi medzi ľuďmi. Tak toho som chcela k príspevkom na sociálnych sieťach. No, lebo tých príspevkov je veľa. Nebudem posudzovať, ktoré sú správne a ktoré sú nesprávne, pretože podľa môjho názoru informácia, ktorá je vypustená, si svoj publikum nájde a každému sa dostane to, čo práve potrebuje v tej danej chvíli. Takže ja si myslím, že žiadna informácia nie je zlá, pokiaľ naozaj nikomu cieľene neubližuje alebo niekoho fakt naozaj neuráža. Takže majte sa krásne a dávajte si pozor na to, čo komentujete. Keď vo vás nejaký komentár vyvolá hnev alebo reakciu s nesúhlasením, tak skôr než tam niečo napíšete do toho komentára, skúste sa zastaviť, skúste povedať, prečo sa vo mne tieto pocity vynárajú, prečo sa so mnou deje to, čo sa deje a prečo cítim takú strašnú potrebu tam napísať niečo. Aj keď pozitívne, aj keď negatívne. Je to veľmi dôležité. Dôležité je na to, aby ste vedeli so sebou pracovať, pretože ten príspevok, keď vás zaujal, tak vám niečo chce dať a chce vás posunúť ďalej. Či už len tým, že obsahuje informácie, o ktorých ste doteraz nevedeli, alebo vám ukazuje informácie, o ktorých ste v sebe doteraz nevedeli. Vyťahuje vám znútra tie vaše tiene, ktorými treba pracovať. Väčšinou, keď je tam spojenie s hnevom a so silným nesúhlasom, tak treba niečo spracovať na vašej strane. Takže tie vaše nesúhlasné komentáre vypovedajú o vás a o tom, že niečo spracované nemáte. A toto je presne ten príspevok, ktorý vám to má ukázať. Tak otvorte oči, pozrite do svojho vnútra a pracujte. Ďakujte za to, že ten príspevok vznikol a prišiel. Majte sa krásne, zdravím vás, Anabel Denas.